pre vás takú challenge. Takže, ak vytvoríte video s týmto zvukom, tak proste pôjdem na vaše video a napíšem vám tomu komentár. No, ale má to jeden háčik, musíte tam dať toto, čo práve vidíte, tak musíte tam dať tieto odpovede, lebo inak sa mi nedá písať do komentárov, takže toto tam dajte. A do názvu dajte @bibisnehuliašik, hej? A proste, aby ma to tam označilo, lebo nie vždy sa stane, že by mi to prišlo, to video. No a ja vám tam napíšem komentár. Tak, ale musíte tam vážne mať tie odpovede a komentáre. Takže, som zvedavá, že na koľko videí budem musieť dať komentár. Dúfam, že to nebude 1000 alebo tak, ale to sa isto nestane. Čaute.